Ukážeme si, ako jednoducho pridať stránku a podstránku na náš web pomocou systému Illustris Adaptive. V druhej záložke prehliadača si otvoríme administráciu a prihlásime sa. V hornom menu administrácie klikneme na stránky. Na ľavej strane sa zobrazí štruktúra nášho webu. Klikneme na nová stránka a vyplníme pole názov. Našu stránku si nazveme napríklad katalóg produktov. Keďže stránku pridávame do prvej úrovne, nadradená stránka zostane root. Konfiguráciu nastavíme na podstránka. Uložíme a stránka je vytvorená. Prejdeme na prvú záložku s našim webom a stlačíme obnoviť stránku, aby sa nám načítali aktuálne informácie. V hornom menu pribudla nami vytvorená stránka katalóg produktov. Pri vytváraní podstránok sa nadradená stránka a konfigurácia nastavia automaticky. Ukážeme si príklad. Vrátime sa do druhej záložky s administráciou. Klikneme na stránku katalóg produktov a opäť klikneme na nová stránka. Vyplníme názov, napríklad monitory. Všimnite si, že nadradená stránka je v tomto prípade katalóg produktov a konfigurácia je podstránka. Vyplnili sa automaticky. Klikneme na uložiť a podstránku monitory máme hotovú. Vrátime sa späť do prvej záložky prehliadača a v hornom menu klikneme na katalóg produktov. V ľavom menu sa pridala podstránka monitory. Pozrite si ďalšie videá, ako pridať obsah stránok alebo ako nastaviť SEO optimalizáciu pre vyhľadávače.